Príjemný dobrý deň prajem všetkým divákom Stredoslovenskej televízie. Máme tu opäť hudobnú reláciu s názvom Kapela. Mojím dnešným hosťom je táto nádherná mladá žena, celá v červenom dneska, Petra Sabová. Vítaj, ahoj. Ďakujem, ahoj, dobrý deň. Prečo je to vlastne Petra? My, ako vieme, v tejto relácii si ukazujeme ľudí, ktorí majú nejakú náväznosť na Banskú Bystricu, či už sa tu narodili, alebo tu pôsobia. Proste, a mali by to byť hudobníci, alebo niečo, ľudia, ktorí majú dočinenia s hudbou. No a Peťa je vlastne skončená konzervatoristka, vysokoškoláčka. Nie, vysokú školu. Áno, to je vysoká škola vlastne, prepáčte. Skončila vysokú školu v Banskej Bystrici. Akadémiu umení, odbor herectvo. Áno, presne. Herectvo, zároveň je speváčka. Pokiaľ viem, spieva šanzóny, spieva v divadle, hrá v divadle. Teraz, pokiaľ som sa dopočul, tak si v Trnavskom divadle. Áno, hosťujem v Trnavskom divadle. A myslím, že si vraj aj spievala nejaký muzikálo v Brne. Áno. Nejakých muzikálov, verne som. K tomu sa dostaneme. To je také veľmi krátke kurikulum víte, ale na úvod by sme si pustili nejakú ukážku, aby ste vedeli vlastne, že o koho sa jedná. Pomaly mi dochádza, čo bolo príčinou. Postupne sa zobúdzam, ty si s inou. Ako sa má tváriť žena, ktorá z nás je tá ponížená? Som unavená, vyčerpaná z tých hereckých scén. Koho vlastne zaujíma, koľko si mal žien? Ešte raz dobrý deň, sme opäť naspäť. Videli ste takzvaný, nazvem to klip, aj keď je to teda iba tak zo štúdia urobená pesnička našej hostky alebo nášho hostia Petry Sabovej. Peťa, čo toto bolo za pesničku vlastne?
Táto pieseň sa volá Ticho zúfalých a túto pieseň pre mňa zložili, hudbu zložil vlastne Jimmy Cimbala a ja som zložila text a dokonca táto pieseň pred asi 4-5 rokov bola vo finále v Košickom zlatom poklade. No krásne, dúfam, že nie je posledná, čo si urobila, nazvem to, že vlastnú tvorbu, že už sa snažíš nie, o niečo viac. Mala som potom vo finále ešte nejakú inú, ale tak určite tým, že človek sa vzdeláva po všetkých stránkach, aj profesne, aj osobnostne rastie, tak tým pádom aj moja tvorba nejako niekam smeruje. Takže dúfam, že to nebola posledná, teda určite nebola posledná. Je to také zvláštne, vždy keď mám, teda robím aj divadle a vidím tam tých hercov, čo spievajú a ja napríklad som na novej scéne a tam je toľko spevák, teda toľko herečiek a hercov, ktorí tak nádherne spievajú, že si hovorím, že prečo tí ľudia nie sú v rádiách, televíziách, lebo väčšina z nich sú v podstate lepší speváci ako väčšina ako tých, čo počujeme v tých rádiách. No. Predpokladám, že toto je aj nie že tvoj problém, ale aj tvoja záležitosť, tento systém. Peťa, čo ťa vlastne dotiahlo k tomu, že si chcela byť herečka a speváčka? Tak ja som také atraktívne, ale akože dobre, nejaký dôvod. Mala si na to nejaký konkrétny dôvod? Ja, tak to každý začne tak nejako pociťovať. Čo týka toho spevu, to som cítila už od malička. To som vedela, že toto chcem robiť, že chcem spievať. Aj keď si iba spievala si naozaj, alebo iba tak ako ja, že chcel som byť spevák, tak som si zobral nejaký hrebeň a pred zrkadlom som machroval. Teraz sa rozprávame zhruba o nejakom veku, že 6. Jasne. Takže vtedy som dostala také, pamätám si ten bod zlomu, bod zvratu príde v živote človeka, ano. Ale toto bolo také, že naozaj, že ja budem speváčka. A naozaj som sa toho držala, išla som tou linkou a raz som sa tak osmelila, išla som na taký krúžok, to bola taká populárna pieseň, nejaká súťaž populárnej piesni a to bolo zhruba nejakých 9 rokov a odtedy to už potom išlo. Tam si asi zaspela dobre, pani učiteľka povedala, však ty máš talent, pokračuj v tom ďalej. To človeka tak poteší. Áno. A potom som vlastne išla na strednú školu a stále som spievala, išla som na strednú školu, obchodnú akadémiu dokonca. Či to taká ešte stále odbočka. Nebolo také jasné, že budeš teba herečka, spievačka? Ja som stále spievala, spievať som spievala, ale že sa tomu budem venovať, že nejaké štúdium, že herectvo, to mi vôbec ako... Nebolo to o tom, že tvoj rodičia povedal, že vieš, to je také neisté povolanie. Hovorili to. Urob si niečo jasné, že to poriadne. Hovorili. Ja mám preto právo skončil. Nikdy som to nerobil. To som nevedela. Čiže po strednej škole si povedala, že a stačilo a ideme teda. Nezobrali ma na masmediálnu komunikáciu a som si povedala, že to je znamenie a ja idem študovať herectvo a všetci... A tam ťa zobrali na šupu? Zobrali ma na šupu. Dobre. Rovno som išla a bola som dokonca tretia. Počúvaj, máš nejakých známych spolužiakov, čo dneska sú známi? Lebo viem, že vy ste si študoval napríklad Igor Týmko. Igor Týmko som vlastne pedagogiku potom ešte študovala. Áno, áno. Ale a on vlastne učil. Predstav na si, škole. Pán učiteľ Igor Týmko, to pozdravujeme. Áno. Tak to musím povedať, ho spomenieme. Nemáš tam nikoho takého, čo by sme vedeli, pretože už sa niekde presadili? Ja rozmýšľam. Neviem si... Asi má Marta Usová napríklad, speváčka, no, ona bola o 2 ročníky vyššie. Áno. Pavol Sedlačko, ten začal teraz v Burlivom víne. A ide to akože... Áno, však si ešte mladý, to sa ešte postupne potrebujete presadiť. No. Áno, naozaj, dúfam, ona sa to podarí. Tá príroda sa začína tak podvolovať, ale hlavne, keď človek začne robiť niektoré veci... Chodíš aj na nejaké konkurzy? Áno, chodí na konkurzy, reklamy a tak vždycky ma to lízne, že áno. Už majú brčkavé, že áno, už len brčkavé zostanú a že hnedovlase a vysoké a už hovorím, že tentokrát to vyjde. Vieš čo, určite každý z nás pozná herečku Zuzu Maureri. Áno. A ja som s ňou sa niekde debatoval raz v nejakom divadelnom bufete pred nejakými 3-4 rokmi, ešte nemala za sebou tento vážny úspech tú učiteľku, ale napriek tomu už to bola veľmi známa herečka, ktorá hrála v milión divadlách. A hovoríme, Zuzá, ty na čo chodíš na všetky konkurzy, kde chceš hrať, že jak je to možné, že teba nezavolajú? Uh-huh. Ona povedala, že aj zavolajú, ale veľakrát je tam režisér, ktorý nerobila alebo nepozná osobne, tak ona sa chce ísť ukázať. Proste jej sa, nazvem to, síce veľmi v úvozokách slovo nebridí, ísť na ten konkurs a ukázať napriek tomu, že už má za sebou teda kopec roboty. Čiže odporúčam každému, či už známym alebo neznámym, proste chodiť na tie konkurzy. Ja som robil s Ďurovčíkom už niekoľkokrát a na Romeo Juliu takisto povedal, no pekne príď na konkurze, zaspievaj, uvidíme. A bolo.
Ale myslím si, že sme sa na jednom konkurze aj stretli. Vážne? Bedári, nebol si na Môže konkurze? Môže byť, bol som, tam ma nezobrali, vážení. Ani mňa. Nemám dobrú fistulu, tam a, je taká fistula. Áno, jeden, a potom druhý krát už, keď sa to vlastne konalo, lebo to boli teraz dvakrát boli. Počul som, že dvakrát. Ja som bol na tom prvom, a potom nejak... No, ja som bola na tom prvom a to druhé som akurát časovo nestihla. Tam nejaký úsek, lebo sme mali premiéru v divadle, ale tak nevadí, určite... Skočíme rýchlo k tomu, si teraz hostuješ teda v tom Trnavskom divadle, ja to divadlo mám veľmi rád, teda v živote som tam nehral, bol som tam niekoľkokrát sa pozrieť na nejaké inscenácie, to divadlo má svoj genius zloci, proste vyzerá nádherne, mohlo by trošku, už začne trošku už ošarpávať psa, a začína sa aj trošku aj zase tam... Už to, nebol som tam niekoľko rokov, priznám myslím, sa. Že to začína. Ale viem, že to Trnava dakedy skloňuje sa v takých tých, pred nejakými možno 15, 18 rokmi, tam bola taká, alebo 20, bola taká tá generácia hercov, kde bola veľmi silná a vtedy sa veľmi často rozprával o Trnavskom divadle, aké tam bolo inscenácie a podobne. Dnes tam čo napríklad hráš? V koľkých inscenáciách? V čo? Teraz hrám v dvoch momentálne a hrám Veľký Gatsby. Vlastne, Veľký Gatsby. Kde je Veľký Gatsby. Ale nehráš Veľkého Gatsbyho preto. No Tora tak. Kto hrá Gatsbyho? To by nešlo. Áno. Aj kvôli otázke pohľavy, ale ano. Veľkého Gatsbyho hrá Marek Majeský. A tak ten je dobrý, to je dobrý tým. Ja tam hrám iba takú slečnú na party. Áno, že zavolajú, že Polko? Nie, to akože mi kúpil mi Gatsby šaty. Krásne. Som už taká podgurážená, keď rozprávam. Tá postava ma veľmi baví. Je to aj také, že uvoľňujúce, že nie je to hlavná postava, tak vždycky ideme už tak, že sa tak Kto tam štelujeme. Ešte hrá? Hrá tam Petra Blesáková, Miško Jánoš, Silvia Holečková, to je muzikálová speváčka. No a potom hráme ešte v jednej inscenácii a to sa volá, že Na gud začíname. Je to o Adolfovi Eichmannovi. A no, ja hrám vlastne upratovačku, tam mám už hlavnú postavu. A ja som vlastne upratovačka, ktorá sa rozpráva s tým Adolfom Eichmannom, na verejných toaletách. Áno. A tam vlastne dojdeme k tomu dialógu, že on čaká na niekoho stále. Čakanie a ja som tá, čo ho sprevádza tým čakaním. Ja teraz veľmi odbočím, ale pripomínal si mi jednu príhodu. V bratislavskom jednom obchodnom centre som potreboval ísť na toaletu. A išiel som na tú mužskú toaletu, tam tie obrovské zrkadla, proste veľká toaleta pre veľa ľudí. A pred obedom niekedy a z otokonosti tam bola nejaká slečna, ešte pomerne mladá upratovačka, ktorá tam utierala nejaké okná. A on sa tak na mňa pozeral, že a vy tu čo robíte, pán Grexa? Tak na tú otázku buď povieš priamo, alebo neviem, tak som povedal, idem sa vycikať. To nikdy nezaujím túto príležitosť. A vy tu čo robíte, pán Grexa? No dobre, to som odbočil. Myslel si, že ty... Jak je to často, tieto inscenácie? Koľko ti to zabere času? No, do mesiaca? Nie veľa, trikrát do mesiaca, takže to... Tak to potom ešte stíhaš robiť niečo iné? Robím vlastne, teraz pracujem na vlastných piesniach, na tých šanzónoch. To sme už jednu z nich počuli. Áno, a učím na základnej umeleckej škole. Vlastne pôsobím, alebo spolupracujem aj s Igorom Šimegom, ktorý ma to ťahá stále do Bystrice, áno, kvôli tej Viem, spolupráce. Viem, že má taký nejaký program robený, ktorým dokonca videl som, že aj v Bratislave s tým ľudí vystupovať. To je taký pomerne čerstvý program, neviem, či si to či. Vieš čo, nie je čerstvý, ale tak v tej Bratislave, že sa to už dostalo tak von, aj mimo tej Bystrice je to čerstvé, hej, môže byť. A jak sa ti páči spolupracovať s tými malými deťmi? Jak staré deti máš na starosti? Ja mám vlastne od 5 až po 18. Uj, tak to tí 18 roky sa musia tešiť z takejto učiteľky potom. To sú väčšinou dievčince a naozaj, že tak minule som... Tak ty budú žiarliť potom. Nie, práve, že mám... Možno ich tak inšpirujem, ja vidím seba v nich, že ak ja som pozerala tak s tým obdivom na tú pani učiteľku, že ona má taký rúž, alebo ona má toto a že chcem aj ja také, že... Naozaj, oni ma obdivujú. A tie malé deti ako? Tie malé deti. Jak sa robí s takými malými deťmi? Ja mám trojročnú dceru teraz čerstvu, ale jak sa s takými 7-8 ročnými deťmi robí nejaké divadielko? Áno, čo sa tam? Pracovať s takýmito malými deťmi je naozaj najťažšie. Keď už sú starší, ja pracujem najradšej s tými staršími, alebo tie malé deti ešte, tam je to veľmi veľa o vysvetľovaní a naozaj musíš z tej látky, lebo človek alebo ja, keď prídem z toho hereckého, z herectva, ak som prišla a išla som vlastne učiť, tak som mala také nároky, ale samozrejme, to sa nedá, že to sa musí... No dobre, ako takému malému chlapčekovi vysvetlí, že no tak teraz
ja neviem... Áno, že zahraj čo také... Čo hráte? Čo tam hráte? Jaké hry sa tam... Vieš čo, dá... ideme veľmi veľa cez tú tvorivú dramatiku. Áno. A tam vlastne cez nejaké hry prichádzame až k tomu, že tvorí nejakú tú postavu. Neviem, ako by som to tak skrátke... A máte aj, že na konci roka sa áno. robí nejaké besiedka pre rodičov, nejaké predstavenie besiedka, sa... robíme predstavenie normálne, máme také. Máme dokonca aj pódium, som no, objednala. Krásne, perfektné, krásne. V našej trnavskej základnej umeleckej škole. A takže robíme tam takú scénu. Ale tá tvorba s nimi ma baví. Spomenula si, že jedno z tvojich... Nechcem povedať tak škáč, že povolanie, ale jedno z tvojich záľub, alebo čo robíš, je aj spievanie šanzónov. Áno. Aké sú to šanzóny? Tak k tomu spievaniu šanzónov ma vlastne, tak som to stále pociťovala, že toto by som chcela robiť, ale stále som do tej Edith Piaf nejako nechcela ísť. Napríklad teraz si zoberieme Edith Piaf, lebo tá francúzština a tak ďalej. Ale potom som sa jedného dňa odhodlala ísť na francúzštinu a postupne ma tá, to celé začalo tak... Čiže chodíš sa učiť? Áno, učím sa francúzsky, viem už? Toho, že má PL Petra. Krásne, neviem, čo si povedal, ale je to volám krásne. Volám sa Petra, áno. Ale ďalej už nehovorte áno. na mňa v tomto áno. jazyku. Takže učím sa vlastne... iba pesničky Edith Piaf? Nie. Ja vždycky tak rozprávam, idem obšírne, ale... Kľudne, takže to máme bola... čas, máme čas. Super. Takže to bola jedna vec, že tá francúzština vo mne vyvolala takú tú, že ja chcem ísť do Paríža, tam chcem spívať šanzóny, ale... Takže... Spievala som Edith Piaf, ale predtým som ešte bola na konkurze Mydlový princ, to bolo vlastne v Prahe na Broadwayi. Tam bol vlastne Marta Kubišová jej piesne. Áno. A vtedy som ich začala spievať a tú Martu Kubišovú som začala počúvať, to bolo pred nejakými 5 rokmi. A naozaj sa mi tak vrila do tej pamäti, že tie pesničky mi tak neskutočne sadli a hovorím, takže že toto, robíš toto tento je to, čo by som chcela. Áno. Robím aj jej piesne a snažím sa ísť nejakou tou svojou cestičkou. Máš nejakú nahrávku? Edit... Čo by sme teraz tak ako ilustračne pustili? Mohli by sme dať Red Rian od Edith Piaf. Od Edith Piaf, ale spieva Petra Sabová. Áno. No. C'est payé, balayé, oublié, je m'en fous d'y passer. Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je ne pleure besoin d'eux. Balayé les amours, avec l'or trémolo, balayer pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien, non, je regrette rien, ni les biens qu'on m'a fait, ni les mal, tout ça m'est bien égal. Car ma vie, car mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Takže nie ja, ale ty si chodila na tú francúzštinu. Ako sa volala táto skladba, čo sme si pozreli? No, Red Rian. No, Réder Jan, to mi znie tak... A čo no, to Rien, znamená? Rien. Nie, neľutujem. Nie, neľutujem. A teraz sa bojím, že či som to dobre povedal, lebo som to chcela povedať s tým R, ale radšej to... No, Réder Jan. Ale teraz mi to v speve, ale paradoxne, v speve mi to ide
pohode, ale jak to začnem naživo, väčšinou to tak býva. Začína tak býva, tam byť taký ten blok. Ja napríklad nebudem menovať toho človeka. Poznám jedného chalana, dnes je viac skladateľ, klavirista ako spevák, ale za mladí veľa spieval a on keď sa si ho baví, tak on kokce. Normálne kokce a v speve spieva v pohode. Tam v živote som nepočul kokce. Spieval veľmi dobre a mal pritom aj možno trošku ostať, ale tak vybral si on sám. Je to také zvláštne, že naozaj veľakrát je, keď už spievaš, tak zabúdaš na nejaké, alebo sa ti nedejú veci, ktoré sa ti dejú bežne. Presne. Môžeš byť napríklad chorý, samozrejme tiež do určitej miery, alebo môžeš byť zničený, ale keď začneš robiť toto, začneš spievať, alebo si v tom divadle, kde aj tak všetci vieme, že toho diváka nezaujíma tvoj nejaký osobný stav, ten musíš nechať proste niekde v šatni. Show must go on. No, proste ideš, až kým neumreš. A daj, to zastáva. V tom Brne, v tých muzikáloch. V ktorých muzikáloch si účinkovala? Pískaní po vietru, to bolo také už kvázi ako opereta keby, ale tam som robila len zborové veci, takže k tomu by som sa až tak nejako nechcela. A nechceš sa tam ešte skúsiť dostať? Ale a v Bratislave chodíš na konkurzy? Sú veľmi často, ako sa vám vieš. A furt nič. Nie sú práve, že často tie konkurzy. Nie sú často, veď to, že to nie je sranda. To viem, som že, žartovala. Viem, že Jano Ďurovčík, ktorý má viac menej svojich vlastných ľudí, vyhľadnú ich a sem tam k tomu sa dostane niekto iný, čiže tam ťažko. A muzikály sa robia v podstate hlavne iba na novej scéne. Áno. Aj to raz za 100 rokov, čiže... Áno, ja teraz vlastne, ale tak pociťujem takú fakt, že robiť tú vlastnú tvorbu, robiť nejaké tie svoje videoklipy a že do toho ísť takou svojou predstavou, aj tou režisérskou, aj tou všetkou, že zúžitku a tie veci, ktoré som sa učila, ale tak po svojom. Nemusím naplňať nejaké predstavy režiséra. Áno. Toto ma veľmi ako láka, ale samozrejme by som sa chcela aj do tých muzikálov postupne vrátiť, ale napríklad, no neviem, uvidíme, že... Čo to prinesie, čo život prinesie? Tiež je to také, tiež také, u mňa napríklad ja nepotrebujem chodiť do divadla každý deň, teda ako hrať, ale ako náhle nie som v tom divadelnom bufete aspoň raz, dva, trikrát do mesiaca, tak už mi to normálne chýba a chcel by som tam prísť. Ja nechcem tam prísť, len si sadnúť s kolegami si vypiť, ale chcem byť súčasťou toho bufetu v zmysle tom, že si v bufete počas toho, jak sa hrá, a ty tam chodíš na tú scénu, lebo neviem, či ľudia vedia, že proste tí herci nestoja za plentou a čakajú na svoj výstup. Proste, ale ty urobíš svoj výstup, ideš dole a sadneš si do bufetu na tú chvíľu a zase ideš. Čiže toto mne chýba. Ty si tiež na tom podobne? Alebo jak to je s tým divadlom u teba? Vedela by si žiť bez divadla? Je to veľmi podobne. Asi už nie. Ono... Nepotrebovala by som ho, že stále každý deň, presne ako ty hovoríš, ale chýba dosky trošku tak zachýbajú, aj keď nie je hlavné postavy vyhrávať, alebo čo len stačí, že tam človek ide. Hlavná postava je vždy o tom, že aký to je typ, to znamená, keď je hlavná postava chlap, tak už je to vybavené, keď je hlavná postava 18-ročná dievka, tak už to není až tak pre teba, keď je hlavná postava 50-ročná žena, takisto to není pre teba, čiže musí to aj sadnúť. Áno, áno, áno. Že ja som si tiež takedy hovoril, že teda ja nie som herec vôbec, ale mal som to šťastie, musím zaklepať, že ma zavolali do niekoľkých muzikálov, kde som mal hlavné postavy, napríklad Cezara v Kleopatre, alebo tam už to bolo trošku ľahko, veľmi na hrane, keď som hral A ty si nikdy Ofelino. Neštudoval herectvo? Nie, nikdy. A to je neskutočné teda, že máš to v sebe? Neviem, ja hovorím... vieš čo, oni hlavne kvôli spievaniu, a ja som každému režisérovi vždy povedal, že vieš čo, že ja nie som herec, neviem, ako to mám robiť, to znamená, ja som ochotný sem chodiť, skúšať a ty ma cepuj, prosím ťa, to znamená, ja sa vôbec neurazím, lebo niektorí režiséri sú takí a niektorí sa zboja pojatovým hercov úplne všetko. Že mi povieš všetko, to znamená, mi povieš, že odtiaľ to vyjdeš, urobíš 3 kroky, povieš toto, pôjdeš tam 2 kroky, zaspieváš, čiže normálne urobí zo mňa cvičenú opicu, ale radšej, ako by som sa tam mal niekde potácať sám, bez toho by som vedel, čo mám robiť. Čiže, ale myslím, ale že toto zase není svoj problém. Veľmi veľakrát intuitívne vieš, kam máš. Áno, ale vieš čo, veľmi rád sa spoľahnem. Dokonca musím povedať, že ja mám 58 rokov a vlastne prvýkrát som hral nejakých 36, alebo neviem Pak, koľko. Tak, ty si taký Louis de Funès slovenský. No, presne, počúvaj. A tak, bodaj by. Je možné, že ľudia sa na mňa tak smejú, na mne. Ale to chcem povedať, že dodnes nemám problém, keď mi aj 25-ročný chalan, alebo baba, čo skončila herectvo, povie, že Marian, počúvaj, toto by si mal radšej takto spraviť, alebo takto. Čiže ano, naozaj nie som taký nejaký ješitný, že ja som teraz
pán Božko, ktorý tu na som. No a to som chcel povedať o tých hlavných postavách, že nie vždy to vyjde, nie vždy je ten typ, a napríklad naozaj v Romeo a Julii, ja už nemôžem byť Romeo. A ja nemôžem byť Julia, nie. Ešte tak na hrane by si bola, ale... A nikdy som nebola typ Julii. Ale to je pravda, že Julia je taká krehká. A ja som síce krehká, ale... ale... Čiže ja tam hrám toho Pátra Vavrinca, toho, ktorý vlastne pokazí všetko. Áno, vlastne tým listom pokazí, čo zabudne sa dodať, pokazí všetko a vlastne spôsobí smrť tých ľudí. Tak, toto je. Ale je to zase, vieš čo, aj v drobných postavách sú niekedy a také fantastické dá veci. To. Ja, toto konkrétne, nechcem hovoriť stále o sebe, tam ten Vavrinec má jednu tak nádhernú skladbu, v podstate to je posledná skladba pred tou záverečnou spoločnou skladbou. Mm-hmm. Je tak nádherná, že keď som ju príklad v živote počul pred veľa rokmi, tak som povedal, že ježiš, toto by som chcel spievať. A sa mi a to si splnilo. Si to pričaroval. A sa mi to splnilo. Na to pozor, to oni na tej novej scéne naháňali práva na ten muzikál veľa rokov. A ano, aj chvíľu, že aj bude. Potom to stálo nejaké milióny v korunách ešte. Mm-hmm. Takže akože to nie. Ale to nejak uklopilo. Môj taký ešte posledný veľký sen herecký alebo muzikálový je si zahrať Quasimoda v Notre Dame. Muzikály Notre Dame. Ale či to niekto kúpi a keď to niekto kúpi. Tak, či už nebudem na to moc starý, aj keď tam je to našťastie zamaskované. Tam sa dá. A ty máš takýto nejaký sen, nejakú postavu? Čo by si chcela hrať? Taký, či už muzika, alebo v nejakej inscenáte, alebo vo filme? Ja by som chcela byť napríklad Lady Macbeth. Lady Macbeth, áno, a na to si ty, áno, to je áno, pravda. Na škole sme mali také pokusy, že sme robili také Shakespeareové nejaké ukážky z nejakých tých Shakespeareovských diel. A ja som práve bola v tej Lady Macbeth, len to bolo len taký výsek z tej hry. Odtedy stále túžim a hovorím si, že sa k tomu prepracujem. Je silná postava, veľmi silná a postava. A musí byť k tomu vlastne herecky aj vyzretá, aj osobnostne asi tá... Keď sme to robili na škole, tak som netúšila. Vieš, koho som videl Lady Macbeth, teda tiež len výsek. Sidney Tobias. Ale vieš, akým spôsobom, že vlastne moja úplne prvá rola v živote v divadle bola v divadelnej inscenácii, ale veľa sa tam aj spievalo, ale nechceli to nazvať muzikálom, ktorý sa volal Shakespeare. Shakespeare. A Shakespeare vlastne sa urobil tak, že veľmi známy režisér pán Polák napísal hru, kde vlastne zlepil také ukážky zo Shakespeareových hier, také tie najhoršie ľudské momenty, by som povedal. Čiže bol tam Lady Macbeth, bol tam Král Lear, bol tam hocičo. A celé to zastrešil hrou Búrka, kde vlastne na ostrove je ten čarodejník, ktorý hral pán Jedlovský, ktorého ty zrejme poznáš, keď si v Trnavskom divadle, fantastický herec s nádherným hlasom. Neskutečný. A jeho dcéra. A on jej vlastne ako keby ukazoval na príklade týchto výsekov z hier takú tú ľudskú zlobu. A to bolo všetko vo veršoch. Boli tam nádherné kostýmy. Ja som tam hral netvora Kalibana, čo je tam na tom ostrove. A bolo to také zvláštne, lebo my sme podľa mňa robili to, že to ťažké sme odľahčovali, lebo ja som bol ten netrok Kaliban, ktorý vyliezal z takej diery s okovami, mal som taký kostým celý taký porastený chlpný a strašne kvôli hlasu ma tam zavolali, lebo ano, som jasné, drsne spieval. A vždy sme mali v podstate duet s takým, že Ariel, bol Aniel Ariel a to bola operetná spevačka, veľmi krásna blondína, ktorú normálne úplne nakašírovali, úplne tak úplne... Ak by som to nazval, až na blbo, proste na toho aniela s tými zlatými krídlami v tej bielej šatočky a zavesili na nejaký špagát a tam vždycky tak prehojdali. Ona počas toho musela chudera spievať. Čiže muselo to byť dosť veselé. Ale Sidney Tobias tam hrala a teda a ona má tú hĺbku v hlase a vo všetkom. Ano. Ona už má od svojej aj od GT. To bolo ako fakt úžasné. Ano. Však by som ti to poprial niekedy, to Lady Macbeth. A čo ešte? Ja. A keby si mohla vybrať film, dajme tomu aj z takých, čo... Vieš, ja by som robia remake filmov sa robia, či na novo sa pretočia filmy. Máš nejaký obľúbený a povedala by si, že ježiš, tam mi mohli zavolať túto ženskú postavu, by som si zavolala. Ja by som chcela hrať Pretty Woman. Toto som ti presne ináč. Pretty Woman som presne, nechcel som to povedať, aby som ťa na to nenaviedol. Nie, ale akurát teraz... A čo by si tam chcela, tú scénu vo vani hrať najviac? Jedna z tých. Keď už to musí byť, že? A určite previe sa na tom fáre. Aha. A vieš čo, vieš po čom túžim najviac? Prísť do toho obchodu a povedať. Jaj, že čo? Toto som si nakúpila. Tak to je sen, podľa mňa, to milujem, tú scénu milujem, že, tak to áno. Že naozaj, že príde tá Julia Roberts a povie, že oni ju nespoznajú a to je,
A potom ešte, keď povie Popoluška, to bola jediná, ktorej to vyšlo. Ja to fakt, tak to ja verím, toto verím, toto verím. No, prajem ti to, prajem ale ti to. Ale tak to je iba jedna, ešte by som aj baby nebude sedieť v koute. A veľa takých. Poznám, nesem tie melóny a tieto veci. No. Prinesla som melón. Prinesla som melón, no. Ale je veľa, veľa takých postav, ale tak tá baby, aby som nemohla až tak vidieť, ona bola taká maličká tanečnica. Ona bola taká, presne, ty už si taká tá dospelá ženská, taká, akože, naozaj taká tá osudová, by som skôr povedal. No. Ale ja som, ja napríklad ani k tomu tancu, ja napríklad nie som tak moc tanečne zdatná dokonca, ale vo veľkom, keď bym tancuje, mám tanečnú postavu. A nadávajú ti za to aspoň? A tak áno. Či naučila si sa to? Tak musela som sa naučiť, už keď Marek, vybrali. S Markom, Marekom sa jak robí, lebo ja som s tým robil tiež. Vynikajúco, on je neskutočný profesionál. Neskutočný profesionál. Je dobrý človek. Áno. On taký, že povieš mu toto, poďme tam, alebo len tam niekam. Ja som sa s ním stretol párkrát, ale potom raz sme robili, ale žiaľ Bohu, to bolo len pár predstavení, možno nejakých 20-30 repríz sa urobilo, neviem dodnes prečo, tak málo. Bola to taká paródia na James Bonda a volá sa to, že Roger Kroviak. A to bol, vieš čo, Roger Kroviak bola taká záležitosť, čo niekoľkí výtvarníci a karikaturisti kedy dávno kreslili proste a mali dohodnuté vždy, každý nakreslil vždy nejaký diel. A potom jedného dňa si povedali a napísali knihu. Ale tiež to napísal, tuším, nejaký 6, 7, 8, neviem koľko ich bolo, že niekto napísal prvú kapitolu, druhý si to prečítal, nadpojil a takto to postupne napísali. No a z toho sa jedného dňa urobil taký scenár na divadelnú hru. Mm-hmm. Robil to režisér Vosátko, tuším. Radšej nepoviem pre istotu, ale taký ten, nazvem to skôr taký undergroundový, čo pochádza z tých malých divadiel. Hovorilo sa to tiež vo veršoch a hral, našťastie som tam mohol hrať, pretože sa tam vyžadovalo také strnulé, také, skôr by som povedal, že chcel to mať ako keby komiksové, to znamená, tie obrázky sa tam väčšinou udiali, nie že by som takto chodil ako robot, ale proste prišiel si, zastavil si sa, povedal si, potom si zase niečo takéto. A to bolo veľmi zaujímavé. Marek tam bol samozrejme ten najkrajší, ten Roger Kroviak, ten, čo všetko zvládne, ten James Bond. Ale on je tak všade, ale on je tak, akože teraz dojde a už všetci čakajú na toho, nikto nevidel toho Gatsbyho, kto je to Gatsby, všetci o ňom rozprávajú, zrazu on sa na tých schodoch zjaví a vtedy už len, akože, to je on, je majský, majský. A všetci len, tak chvála Bohu, že to takto funguje. Je to, ale naozaj mu to želám, lebo on je... On je pokorný človek, podľa mňa. Áno. On naozaj, to je veľmi dobre. Budeme musieť pomaly končiť. Ja by som ti zaprial, aby si mala čo najviac takýchto dobrých rolí v divadle. Bodaj by sa ti podarilo nejak zo pár konkurzov v tých muzikáloch. Mm-hmm. Bodaj by je do nejakého filmu si ťa všimli. Však teraz už sa snáď pomaly začne točiť minimálne tie divadelné inscenácie, tieto divadelné seriály, na ktorých síce veľa ľudí nadáva, ale napriek tomu vďaka ním spoznávame hodne mladých hercov, ktorých by sme ináč nepoznali. A to je naozaj a to ja sa pohybujem v tom prostredí a nepoznal by som ich pravdepodobne. Čiže toto všetko ti prajem. A čo by sme si pustili na záver? Nejakú vlastnú tvorbu? Áno, vlastnú tvorbu. To je vlastne taká najčerstvejšia skladba. A text mi vlastne na ňu zložil Igor Grossman a hudbu Pavol Korduliak. Takže, vážení a milí diváci, ďakujem. To by bolo od nás v podstate všetko. Mojím hosťom dneska bola Petra Sabová. Ďakujem ešte raz za pozornosť a na záver si pustíme Ostrihanu. Ďakujem. Večer, ten vlhký jazyk zmie. Smyselne skúša, kto sa dá. Sklamané lásky sklonili šie, svedomie z koňa zosadá. Na knihy, ktorých sa tu kopí, za roky celá hromada. Ukladám odstrihnuté copy a ľútosť ma dnes prepadá.
jeden pár očí, potopa sveta, jeden pár srdcí, jeden pár duší, jeden pár rúk, ktorý len tušíš, jeden pár no, spievaný v mol, žeravý kvot, čo vo mne bol, odkladám na zem, na tieto hárky, nič z toho nechcem, dovnútra archy, staviam si loď, z vlastného biedna, prosím ťa, choď, chcem byť len jedna jediná archa, vo vnútri prázdna, už žiadna ťarcha, jedného plásna. Snáď je, čo sa do kníh nezmestí, zo stránok, čo nie sú okope. Robím si loďky proti bolesti, staviam si archu proti potope. Nech slova plačú, aj každá veta, jeden pár očí, potopa sveta, jeden pár srdcí, jeden pár duší, jeden pár rúk, ktorý len tušíš, jeden pár nôd, spievaný v mol, žeravý knôd, čo vo mne bol, odkladám na zem, na tieto hárky, nič z toho nechcem, dovnútra archy, staviam si loď, z vlastného biedna, prosím ťa, choď, chcem byť len jedna jediná archa, vo vnútri prázdna, už žiadna ťarcha, jedného blázna. Jedného pásna.